Milí diváci, vítam vás pri novom logine, tentoraz s našim hosťom, pánom doktorom Dušanom Blahutom. Vítam vás. Ahoj. Pán doktor, otázka na začiatok. Ste hráč? Nie, absolútne vôbec. Čo sa týka hier, som ten typ, že strašne rád pozerám, keď sa niekto hrá, ale ja sám som úplne mimo hra. Fakt, lebo ja by som tipol na vás, že vy ste ešte v tom období vyrastali, kedy tie konzoly mali taký ten... Bolo to také, ale tie hry boli také, si myslím, že ešte v tých začiatkoch naozaj. A tak hrával som Doom, hrával som nejaký potom Ghost Recon. To boli dve hry také, ktoré ma celkom aj bavili. Ale potom si pamätám, že ešte okrem toho, že som bol tu na škole, tak som pracoval v jednej firme. A tam bolo obdobie, keď chalani hrávali Mafiu a ja som si sadol a pozeral som to ako film. Že to ma bavilo vyslovene. Tentoraz si hru zahráme. Aha. Budeme hrať hru Soul Calibur 2. Výborné. Ale ešte predtým by som sa vás tak spýtal, že kde sa s vami môžu študenti stretnúť? V škole. Na Skladovej v Jame. Na Skladovej sa so mnou najčastejšie môžu stretnúť a sem tam na hru. Ale teda na Skladovej tu mám tú svoju základňu a tu som najviac. A učíte aké predmety? Učím predmety každý rok iné. Teraz sa to troška stabilizovalo a hlavný ten môj zámer je kamera strih a teraz tedy učím 3D grafiku, 3D animáciu. To je ten hlavný môj zámer, s ktorým som tu na škole, ktorý by som chcel niečo dozdávať ďalej. Čo je aj mimo školy taká hlavná vaša špecializácia 3D? 3D grafika, ale predtým ja som vyrastal, nehanbím sa za to, ako svadobný kamerán, že točil som svadby, lebo to je najlepšia škola na svete pre kameramana. Tam sa stávajú také veci, čo si nevymyslíte nikde na svete. Napríklad, naozaj. Čo sa vám stalo také? Napríklad sa mi stalo, to ešte neboli také technické vymoženosti, ako máte vy teraz. Točilo sa ešte na kazety. Obrat v najlepšom, idú si dávať prstienky a zhasla mi kamera. Takže krvi by sa vo mne nedorezalo, ale som tak očkom pozrel, že vedľa bol nejaký rodinný príslušník s kamerou, tak som mu normálne zobral kameru a dotočil som to s druhou kamerou cudzou, ktorú som, ani som toho človeka fakt, že som nevidel ani 5 sekúnd, zobral som mu z ruky kameru, natočil som a potom som mu to vysvetlil, že čo sa stalo, takže všelijaké veci sa stali. Krv, normálne bitka, normálne všetko na tých svadbách zažijete naozaj. Poďme si zahrať jednu takú hru, lebo aj tu sa môže objaviť krv. A jedná sa tu o to, že stlačujeme všetko, čo sa dá. V podstate môžeme zavrieť oči. Aj. Nejak takto. A tu už sú naši bojovníci. Ale dobrú postavu mám. To je na tých hrách to, že ono keď sa nájde tá kombinácia, no tak... No napríklad nech teraz, hej. Tak som skrytý talent asi. Pán doktor, ale my inak toho máme, tak podľa mňa, že veľa spoločného, len sme asi medzi nami 20 rokov. Mohol by som byť otec, áno. Áno, lebo vy ste tiež skejtovali. Jasné, ja som bol jeden z prvých skejťákov na Slovensku a to bolo zase, že teraz je to až smiešné, že my sme vlastne nemali ani kam ísť trénovať alebo niečo podobné. Všetko sme si museli naozaj skúšať sami. Nebol YouTube alebo niečo, že by sme si pozreli, jak sa robia nejaké triky, ale jednoducho skúšali sme. Vyslovene sme iba skúšali asi, ako by to mohlo byť. A sem tam sa to podarilo, sem tam nie. A to isté bolo napríklad s tou 3D grafikou, že vtedy boli počítače 386, pod DOSom to fungovalo, žiadne návody, žiadne tutoriály, nič. Pokus omyl sme išli vyslovene na všetkom takomto. Takže to bola dobrá škola, teraz je to už také, by som povedal, že na YouTube si nájdem všetko za 30 sekúnd a môžem sa učiť z toho. No ale s tým skejtovaním to ešte ste boli na tých takých, že vpredu to bolo oblé, vzadu rovné, či už na normálnych tých skateboardoch? Aj, začiatky boli na takých, ale to sme zistili, že to je nepoužiteľná vec. Potom sme si vyrábali sami napríklad, že sme... Tu nám bol jeden podnik v Trnave, odkiaľ nám jedného chalana rodič kradol veci, aby sme si my mohli robiť skatey. Museli sme si formu na to vyrobiť a tak. Vyslovene sme si z jedného nemeckého časopisu sme zistili, že ako je ten skate poskladaný, tie jednotlivé dyhy, aby sa to nelámalo a podľa toho sme to robili. Ale napríklad ten skate, ktorý som spravil ja, tak keď si sa postavil do stredu, tak to drevo bolo až na zemi, že bol strašne mäkký napríklad. Takže zase nepoužiteľná vec. Z čo ste mali potom kolieska? No, kolieska,
Po revolúcii sme boli takí vymyselníci, že sme poznali nejakých pár firiem, Santa Cruz a tak ďalej. A písali sme im tam, že my sme strašne tu chudobní, nič tu nemáme. A oni nám posielali normálne veci, kolečka, skatey posielali. Tedy bola veľmi známa Power Pelota značka, tí nám poslali nejaké veci. Ale potom postupom už asi zistili, že nie sme na tom tak strašne zle, tak potom už sme samolepky začali posielať, tak sme sa na to vykašľali. A už sa to dalo potom kúpiť aj tu, alebo zo štátov sme si objednávali potom už veci. Pre tých, ktorí neviete, Santa Cruz je jedna fakt, že z najznámejších skateových firiem. No, neviem, v 92. roku prišli Vansy a to tu nikto netušil, že nejak existuje také, ale len pozrieť, čo tu máš za topánky, ale tak. Takže tie americké športy, neviem prečo, dlho som hrával baseball, že ešte na strednej škole sme začali so softballom, hrával som baseball. Potom som mal isté obdobie teraz nedávno, že golf som hrával, ale to už mám palice len tak doma hodené. A šípky som hrával ešte istý čas. To je veľmi dobre, na to sa aj chcem spýtať. Opravte ma, ak sa mýlim, vy ste založili, boli alebo sme, boli, bol som, hej? Bol som jeden z ľudí, ktorí sme boli vlastne zakladať Slovenskú šípkovú asociáciu, lebo bola len v Prahe nejaká asociácia, my sme za nimi prišli a tam sme sa, že teda my chceme vlastnú, že prečo by sme. Tak sme sa nejako dohodli, ale to bolo také obdobie vtedy, že chvíľko ma to aj bavilo tie šípky a potom nie. A teraz si to iba pozriem takže v telke. Keď už sme pri tom, že vaše mládi a to, ako ste vlastne úplne americké detstvo. No, jasné, úplne americké detstvo. A ešte k tomu, keď sa môžem vrátiť. V 88. bol Euroskate v Brne. To bolo najväčší skateový podnik, ktorý tu bol široko ďaleko. A tam som napríklad, to bolo normálne, v Československej televízii to bolo vysielané a tam boli presne veci, čo sme videli, ako sú oni oblečení a neviem čo. Tak sme potom zháňali mikiny napríklad, to vtedy nebolo, že mikiny, to neexistovalo. My sme chodili všetkých svetríkoch takých, že divných, hey, že... A všetci ľudia na nás pozerali, keď sme mali farebné gate napríklad krátke, alebo tak, že jednoducho to bolo, to si nevieš predstaviť, ako na nás ľudia pozerali, že vy ste úplne na hlavu všetci. Tak už len dodám, že okrem skateovania a baseballu, ešte ste sa venovali aj bicím a dokonca vy ste boli v grungeovej kapele. Áno, áno. Mali sme výborný názov, volali sme sa Shit in the Grass. Takže, a to bolo presne zase také obdobie, tie 89, 90, 91. Ja som začal potom ako keby s tou kamerou viacej a viacej a skôr som robil potom už na druhej strane, že klipy a podobné veci ešte. Vy ste robili klip aj skupine Gladiator. No nie jeden, nie iba ja, ale spolupracoval som s Marianom Pastom, on tu istý čas aj učil na škole. A to bolo 90. roky, kde sme točili naozaj pomerne veľa klipov českým, slovenským umelcom, takým tým najlepším. Ešte na kazety, hej? No jasné, to bolo ešte na kazety a ten strih nebol taký parádny, respektíve tak ľahko to nešlo, jak teraz, že do počítača sa to dostane rýchlo, hneď si to zostriháte, tam sme, každá prlinačka sa musela prerátavať a podobné veci, takže bolo to aj technologicky trošička inde. Lebo to ma zaujíma, že mám VHS kazetu, hej, lebo vy ste ten originálny, vy ste zažili to, že mám nie SD kartu, alebo proste nejakú internú pamäť, ale proste mám VHS kazetu. A vy ste tu VHS kazetu nejak dostali do počítača? Áno, to už bolo až ten vyšší level, lebo bol prvý level taký, že sa to prehrávalo ako keby z jednej kazety na druhu. A tam sa robil ten strih, inzertovala sa tam hudba a tak ďalej. Takže ono to už len... A ako ste robili ten strih tam? Zastavil si a pustil si video. Lebo to podľa mňa dnešní kameramani si nevedia predstaviť, že aké to... Tam, že teda vyvažuješ bielu, áno, na tých kamerách bolo, že vyvažuješ bielu, ale na čo, lebo aj tak to bolo také, že si tam v podstate nič nevidel. To bolo vlastne nejaké rozlíšenie vtedy 400? No, to 480 to bol max tam, že, čo si sa mohol dostať. Takže taký nejaký efekt sa tam nedal spraviť. Taký alebo, efekt sa... Alebo bolo, potom prišli nejaké efekty a to presne, že to ja hovorím, že to sú svadbové kolo, točárske efekty, že presne to tam začne lietať a tak, že... A niektorí ešte majstri to používajú aj dnes, že ja si myslel, že aký sú moderní. Takže ten obraz tak... Áno, áno, presne. A to my sme sa strašne tešili, keď toto prišlo, že takáto vec. To bolo... A možno tie efekty, ktoré my dnes používame, budú kolotočároviny o ďalších 15 rokov. Určite, jasné, že budú. Dobre, poďme sa povenovať trošku zase. Hre. A teraz si dáme, že tri zápasy a najlepší z troch. O,
A to čo si mi spravil? To neviem. Jak som... A prečo si mi to spravil? To som zlomil krk. A ešte sa zobudím? Aha. No. A ten trojuholník! Ja už som zistil, že s ktorými ma stále porazíte. S trojuholníkom. Chucky. Teda. A samurajský meč. Uvidíme. O. No, ty si nejaký zrazu. Dobrý. Nie! Jú, yes. Zase? No teraz som vyhral, áno, áno. No, aj pekno od teba. Ale... Ty... Toto... Jak ste to robili? Len toto, hej? To je roky skúsenosti. OK. Zobud sa. A ja som nejaká mumia. Ty si tanečník veľký. V sobotu ráno v Trnave takíto ľudia chodia. OK. Ukázal si sa. O, zase? Ale však on sa dorej hýbe, jak taká nejaká žížala, nie? Aha. A teraz si dáme ženský súboj. Dobre. Vy máte štít, ale o... Nie! No. Tu máš. Až tak no, kostrče. Tu na teraz. Bang! To inak som nikdy nepochopil, že ramena má chránené, ale stehna voľné. Tak, aby sa mal hýbať, dobre. Pán doktor, inak... Super, výborný výkon, aj keď ste to nikdy nehrali teda. Ja som chcem v mene aj celého login tímu veľmi pekne poďakovať za tento nápis, áno, ktorému sa inak pán doktor venuje. On je taký vyrezávač. Kutu tým. Čiže aj veľký FMK nápis, veľký frame nápis, nápis ten dlhý tu na náskladovej dole tiež vyrezával pán doktora. Teda vy máte, ako sa volá... To je ten polystyrén, s ktorým sa zatepluje a máme takú rezačku tu na škole, z ktorej sa dá vyrezať hociaký tvar, takže okrem toho, že tu učíme, ešte sa tu aj zabávame takýmto spôsobom potom. Pán doktor, okrem iného sa dnes, hej, v konkrétnej dobe, že už o minulosti sme sa rozprávali, dnes sa venujete aj včelárstvu, alebo by ste sa skôr chceli venovať? Áno, to je teraz taká moja najnovšia záľuba. Minulý rok som dostal pod stromček kurz včelára, lebo doma som o tom stále rozprával, že mňa by to celkom asi aj bavilo, že by som to rád vyskúšal, bol som si to skúsiť, fakt je to parádne. Už som si kúpil aj úle, všetko okrem včiel mám, len teraz je zima, takže až na jar vlastne s tým začnem. A som zvedavý teda, koľko mi to vydrží a ako to vlastne celé pôjde, ale tak teším sa na to, že to je taký koníček, že k tomu zase potrebujem. Tak do budúcna rozmýšľam, že chcel by som nejaký kúsok malého sadu si vybudovať a tam by boli tie včely a tak. Takže nakoniec končím niekde bez internetu, v prírode a bez vody a podobne. Budem taký pustovník nakoniec. Lebo okrem toho, že učíte tu na FMK, tak okrem toho, že sa chcete venovať teda včelárstvu, mm-hmm. pomimo ešte robíte vlastne 3D grafiku, no. Či už dnes len zriedkavo, alebo... Tak, už je to viac menej len tak, keď sa mi chce v podstate. Ano. A teda okrem týchto všetkých aktivít ešte sa venujete teda aj štúdiu na druhej škole alebo teda druhému odboru a robíte si už magisterský titul na teda odbor história. Áno. Ja, keď som mal stredná škola, ja by som v živote nepovedal na seba, že ja budem učiteľ alebo že budem chodiť niekam x rokov do školy a teraz som väčší študent. Mám 45 rokov a ja vlastne od svojich neviem, koľkých. No však vlastne stále som v nejakej škole. Stále chodím do školy. Takže asi som bol predtým taký hlúpy, že teraz ešte to musím všetko dobiehať a všetko sa to vlastne učiť. Ale tá história to je naozaj, na to vždy bavilo, ale pred pár rokmi, už je to možno aj nejakých 5, 6, 7 rokov, som chcel začať robiť rodokmeň. Lebo... Vašej rodiny, hej? Mojej rodiny, lebo sú tam takí ľudia, ktorí sú v podstate aj na Slovensku známi. Môj pra detko je vynálezca padáku a jeho syn vlastne objavil jaskyňu Driny.
Takže táto vetva to ma tak začalo zaujímať a zistil som, že musím študovať matriky, bola tam latinčina, nejaké súvislosti som chcel vedieť, tak som si povedal, že toto asi len tak z hlavy všetko, alebo teda už sa mi nechcelo to všetko tak ako pri tej 3D grafike a všetko, že sám sa to učiť, tak som si povedal, že však tak pôjdem do školy ešte. Okrem iného ešte aj vlastne to aj nadväzuje na to a predpokladám, že aj kvôli tej histórii ste toto ďalšie hobby začali, a to je, že zbierate aj staré knihy. Áno, všeobecne som za posledné roky naozaj začal zbierať, hlavne čo sa týka histórie, tak mám podľa mňa pomerne slušnú zbierku kníh a začal som zbierať... Čo je slušná zbierka? To je, že koľko? Hej, aby sme si vedeli predstaviť. Na kusy, neviem, možno som teraz na nejakých 400 knihách, okay. Čisto iba o histórii slovenskej. A veľkosťou, alebo tak, že ktorá je napríklad je najväčšia vaša kniha? Veľkosťou? Asi najväčšie, čo mi prišli, práve to, čo sme spolu riešili z toho Maďarského múzea, tie boli také, že dosť veľké knihy, takže to. A hodnota je to tak, že už by som si za to mohol kúpiť celkom dobré auto. Už to budem musieť asi obmedziť, lebo vy ste taký, že prvé, čo pozrite, je Instagram, Facebook a podobné veci. Ja každé ráno pozriem asi tak 7 antikvariátov a z toho si objednávam knihy a už to začína byť také, že už to asi budem musieť obmedziť. Základná kniha, keď niekto robí stredovek, je Slovenský diplomatár. To vyšlo jednotka, dvojka. Dvojka sa ešte ako tak dá niekedy zohnať, ale jednotka to je, že to je ako Kolumbova žena. Že tu nikto nikdy nevidel tú knihu. Je ich naozaj strašne máličko a minulý rok som na jednu naďabil v antikvariáte, len stála toľko, že som si povedal, že fú, že to je fakt, že veľa. A odtedy si každý deň hovorím, ty si taký blbec, prečo si ho nekúpil. A teraz není toho. No, tak naozaj, keď by mal niekto doma jednotku diplomatár od profesora Marsinu, za rozumnú cenu ju kúpim. Pán doktor, prišiel na psa mráz. Veru. Musíte teda aj vy zahrať... Slavku musím poraziť, dobre. Slavku? Áno. Tak ja neviem, ja som cielil akože na pána Grácu, že porazíte. Minúta 1, 834 tisícin. Uvidíme teda. Uvidíme. Jemne doľava, jemne, veľmi jemnúčko doľava. Dobre, jemne, doprava. Aj, dobre, nevadí, držíme krížik. Poďme von zo štvrtku. Nevadí. Ja takto dobre. Jazdím normálne. OK. Jedne doprava. Dobre, krížik. Štvorec teda. Dobre, držíme krížik. A ideme rovno. Doľava. OK. Dobre. Ešte doľava. Čas bude celkom dobrý zatiaľ, odklopem. Držíme krížik, jemne doľava. Dobre, teraz jemne doprava bude. Jemne doľava. Dobre, držíme, OK. Ja sa držím. Doprava, krížik, doprava. OK, držíme krížik. Dobre, a teraz už len jemne doprava. A už len mierime do cieľa. OK. Trafím cieľ. Áno, určite. 5. 6, 7, OK. Minúta 7 a 428 tisícin. Som medzi Grácovcami, takže som spokojný. Takže super. Pán doktor, ďakujem, že ste prijali pozvanie do nového loginu a myslím si, že máte aj veľmi pekný čas. Bolo to príjemné. A keď budete robiť ďalší ročník, kľudne prídem zase. Páčilo sa mi to. Máte minúta 7 sekúnd a 428 tisícin, čiže ste niekde v strede našej tabulky, mm-hmm. Ale ste spokojní s časom. Tak podľa mňa je to také, že priemer, takže... pohodičke. Hralo sa byť lepšie. Príjemne. Áno, bolo to dobré. Prídem sa niekedy potrénovať asi. Aby do budúceho roka, aby to bolo lepšie. Tak ďakujem teda, že ste boli
Dúfam, že ste sa cítili dobre. Ak sa vám diel páčil, tak hoďte nám like, nejaký príjemný komentár a lúčime sa s vami do budúceho dielu. Majte sa. Čauko. Majte sa pekne.